a cez skúšky, ktoré my prechádzame, Boh dovolí, aby tvoj rast duchovný rastol. A to je ten pozitívny. To je ten pozitívny význam. Negatívny význam je to, pravda sestra, že keď Satan ťa navádza, počúvaj, keď Satan prichádza do tvojho života a ťa navádza na zlé, príklad, zlé filmy pozerať. To je pokušenie. Keď dovolíš 5 minút pozrieť, už si pokušený, už ťa ťa pokúša, máš vypnutú červenú tlačítko. Prečo si to nevypol? Pýtam sa, prečo si to nevypol? Prečo? Preto, lebo práve si padol do pokušenia. Prečo? Lebo si pozeral 5 minút. Nemal si pozerať. Zle ťa navádza takto, že ideš s ľuďmi, s ktorými si robil hriech a viac. Keď si s nimi išiel a nepovedal si, nie, ja nemôžem ísť, ja už žijem s Bohom, vieš čo, ja nemôžem v tejto spoločnosti, lebo tam sa bijú, kradnú, bijú sa tam, hej, pije. A keď si mal s nimi veľmi dobrý vzťah a ty, keď si s nimi išiel kilometr, už si padol do pokušenia, lebo diabol ťa zlákal. Pýtam sa, viac miluješ tých ľudí ako Boha? Komu dávaš prednosť? Bohu alebo ľuďom? To znamená, brada, sestra, ty musíš jednu vec si všimnúť. Keď ťa diabol príde pokúšať, je to preto, aby zabránil, aby si mal vzťah s Bohom. On ťa chce odtiahnuť od Boha, aby si ty mal väčšiu hodnotu v tom, čo urobíš ako Boh. Vždy do tvojho života chce doniesť veci, ktoré si už žil, na ktoré ťa držal. To chce doniesť zás do tvojho života, preto ťa pokúša práve tým, čo si žil. Čo si robil? Niekto pil alkohol, pokúšal na alkohol. Niekto fajčil, pokúšal na fajčenie. Hej? A na všelijaké zlé veci. Vieš, o čom rozprávam? Viete, o čom rozprávam? Každý to takto žije. I ja, každý z vás. Brata, sestra, diabol sa snaží, aby doniesol medzi teba a medzi Bohom rozpor. A počúvaj, Boh ťa miluje. Boh nikdy v živote sa od teba neoddiali. Neexistuje, aby Boh sa od teba oddialil. Počúvaj, čo robí diabol. Diabol donesie pokušenie do tvojho života, ty padneš do nejakého hriechu, zlákal ti, ty si padol do toho, ale teraz ty cítiš vinu. Začneš si, strašne, ako som to mohol robiť. Ja vždy som taký, ja ešte nie som, hej, a rozprávaš to a cítiš vinu. No že práve toto chce, aby si cítil tú vinu. Aby si ty sám povedal vo svojom srdci, nedôverujem Bohu. Nedôverujem Bohu, preto, lebo prechádzam skúšky pokušenia. A hoci ty hovoríš, verím, ale keď prídu skúšky pokušenia, povieš také slova, ako je možné, že ja takto žijem, ako keby si ty teraz ukázal na Boha, že Boh je na vine. Veľa ľudia, ktorí chodia do zboru a počúvajú od ľudí veci, že pri Bohu je nešťastie. Predstav si, že práve ty môžeš povedať zo svojich úst, že chodí, pozri, mám nešťastie. No nemajú asi pravdu? Kto ti to povedal teraz? Odkedy pri Bohu je nešťastie? Odkedy? Odkedy je pri Bohu choroba? Že Boh ti to zapričinil. A takto ľudia žijú. A práve do tvojho kresťanského života diabol to urobí, preto aby si na tieto myšlienky prišiel. Aby si to vypustil zo svojich úst. A potom, keď si to vypustil, ty tomu potom budeš veriť a dôverovať. Nesmieš dovoliť to, aby sa stalo. Ty musíš pochopiť, že diabol je tu a pokúša tvoj život. A keď budeš prechádzať nejaké problémy, dôveruj Bohu. Dôveruj mu. Vieš, že Boh to má vo svojich rukách. Boh to dovolil trošku, aby sa to stalo. Len preto, aby si bol vybudovaný. Povedz mi, keď neprejdeš tieto malé problémy, ako prejdeš väčšie problémy, ktoré prídu. Keď teraz niekedy nemáš peniaze, nemáš čo urobíš vtedy, keď Biblia hovorí, že príde veľký hlad na tejto zemi? Čo budeš vtedy robiť? Čo budeš robiť vtedy, keď neprejdeš taký malý problém? Čo budeš robiť vtedy, keď prídu vojny, zlo na túto zemi? Keď príde
príde do vyvrcholenia. To znamená pri konci, ako prežiješ, ako budeš kázať ľuďom evanjelium. Čo budeš doma v strachu sedieť? Veď ani nevidíš von. Ako teraz ty ovstaneš proti diablovi, keď nebudeš prechádzať skúšky a pokušeniami? Ako? Ako ty teraz ovstaneš? Veď ty musíš rásť. Ty musíš poznať jeho myslenie cez pokušenie, keď prichádza, ty sa neboj toho. Príde pokušenie, láka ťa. A niekedy môže, že až cítiš, že si slabý na to, neodoláš a urobíš. Počúvaj sem, keď ťa takto ide, prv príde žiadosť. Je to tak? Žiadosť do tvojho života. Potom diabol ti ukáže želanie. Ja ti to môžem dať. To, čo chceš. Zatiaľ ti premietať vo hlave tieto veci, ktoré si chcel. On ti donesie ten obraz. A ty teraz ten obraz necháš vo svojom srdci a začneš ty urobiť realitu vo svojom živote z toho obrazu. Práve keď príde tento obraz, vtedy máš povedať mene Ježiša Krista. Ja sa tomu protivím. Ja už to nechcem robiť. Ja som oslobodený. Ja to nepotrebujem. Viac, počúvaj, viac milujem Boha ako to. Viac milujem Boha ako tamto. Viac milujem Boha ako svoj vlastný život. A svoje vlastné želanie a túžby. Brata, sestra, ty potrebuješ pochopiť jednu vec. Že ty máš mať želanie, ktoré ti Boh dáva. A nie je želanie, ktoré tento svet ponúka. Vieš o tom, že Biblia hovorí, že všetko, čo pochádza z tohto sveta, je zlé pred Bohom? Ty musíš túžiť po Božom poklade, ktorý je v nebesiach a nie na zemi. Hoci príde diabol, prejdeš problémami, prídu pokušenia. Padol si! A čo keď si padol? Čo sa stalo? Nie je s tebou Boh? Neexistuje Boh? Čo keď som padol? Je Ježišová krv hodnotná preto, aby ťa očistil a odpustil? Prečo sa trápiš 3 týždne, 4